Tento týždeň na tému Vidiecká romantika najviac bodov získala a víťazkou sa stáva. A získava 500 eur. O, na ďalšie nákupy, presne tak. Budem môcť dotiahnuť ten outfit. Jedna z vás, ktorá to bude. Je to? Bude Simona. Gratulujeme. Gratulujem. A teraz úprimne, čakala si to? Dúfala si? Víťazku ovládli emócie. Ako 500 eur potešiť človeka, no, že? Ako málo stačí ku šťastiu. Ide o to peniaze, ale hlavne o ten váš názor a som veľmi rada, že teda súhlasíte s tým, že ako som poňala teda túto tému a že sa vám to páčilo. Som rada aj za tú kritiku a aspoň na budúce budem vedieť, že aké prvky môžem používať alebo nebudem používať, aj keď neviem, či niekedy budem takýto outfit skladať, ale úprimne nečakala som to. Veľmi príjemne som prekvapená, ďakujem. Tak vyhrala som 500 eur, ale pre mňa bolo najdôležitejšie to hodnotenie tých stylistov. Mne to veľmi potešilo, pretože mi na tom dosť záleží. Ale toto miesto je zaslúžené, keďže mne sa veľmi ten outfit páčil a stylista vlastne vytkol jedine tie espadrilky, ktoré som vytkla pri hodnotení aj ja. Gratulujeme, máš 500 eur. Vieš to dotiahnuť, možno tak, aby to sedelo aj tebe a možno s hrdosťou si nosila aj na ulici takýto outfit. Gratulujem. Ďakujem. A samozrejme úplne logicky, na druhom mieste skončila Adelka, tiež so svojím veľmi vydareným outfitom, takže gratulujeme. Ďakujem. A rozhodne tebe patrí potlesk. A myslím si, že je Simča určite mila výhru za slouženie. Opravdu měla ten outfit velice hezký do tématu. Mne sa teda nelíbil ten šátek v té hlavie, ale zaslúžila si výhru, určite áno. Ďakujeme vám, držíme vám palce a užívajte si modu aj naďalej. Ďakujeme. No a pozrieme sa na zrátané body súperiek aj našej poroty. Simona jasne zvíťazila s 38 bodmi. Gratulujeme maniačke romantického týždňa.